Volám sa Matej Petroci a pochádzam zo Spiša. Po štúdiu v zahraničí som sa ako jeden z mála ľudí, ktorých poznám, vrátil späť domov. Podnikám tam v cestovnom ruchu a v praxi sa stretávam s veľa problémami v regiónoch. Mrzí ma to, že najkrajšie časti Slovenska sú najviac opúšťané ľuďmi. Cítim sa ako súčasť novej generácie preto, že verím v zmenu. V zmenu, ktorú môže priniesť každý z nás. A práve politiku vidím ako cestu k tejto zmene. Myslím si, že naša generácia má oveľa vyššie očakávania od toho, ako táto krajina má byť spravovaná. Chcem, aby ľudia na Slovensku znovu začali dôverovať politike. Chcem, aby ľudia od východu na západ cítili, že rovnako ako oni tvrdo pracujú, pracujú v ich prospech aj politici a političky. Chcem, aby sa veci na Slovensku začali hýbať. A hlavne, aby do politiky vstúpili noví ľudia. Bez toho zmena nepríde. Na súčasnej politike sa mi nepáči, že nerieši skutočné problémy. Je otrhnutá od ľudí. Táto politika je plná ega, osobných útokov. Snaží sa ľudí rozdeľovať a nespájať.